V roce 1971 vznikly Spojené arabské emiráty. To konkrétne 7 emirátov: Abu Dhabi, Dubaj, Šarža, Al Quwain, Ras Al Khaimah, Adžman a Fujairah. A medzi najbohatšie patrí Abu Dhabi, ktoré vlastní okolo 94% celkového ropného bohatstva. Ako je celosvetovo známe, tak naozaj táto oblasť je veľmi bohatá na ropu. Ale mnoho ľudí si teda myslí, že práve Dubaj je ten emirát, ktorý tej ropy má najviac, ale je to Abu Dhabi. Takisto Abu Dhabi patrí k najbohatšiemu emirátu, ktoré má aj najvyššie HDP na obyvateľa. No a v porovnaní vlastne Dubaj je emirát, ktorý áno, v tých rokoch 1970, 75, 80 ťažil nejakým spôsobom z tej ropy, alebo tá ropa mu dala taký impuls na ten rozvoj, ale postupne sa z Dubaja stalo veľkomesto, ktoré je medzinárodne známe a ťaží hlavne z turizmu, alebo teda najviac z turizmu. Ďalej je to vlastne masívny development, ktorý je celosvetovo známy, takže tu naozaj investujú investori z celého sveta a takisto Dubaj má veľmi silný celosvetový obchod. Takže Dubaj v podstate nie je najbohatší emirát, ale to HDP, čo sa týka tej ropy, tvorí len 1 až 2%. Takže naozaj nie je to ropa, z čoho Dubaj ťaží.